Sú najlepšie platení športovci na svete v roku 2025? Na 10. mieste je Kevin Durant. 101 miliónov dolárov. Silný kontrakt, veľké spolupráce a mediálne projekty. 9. miesto obsadil Shohei Ohtani. 103 miliónov. Výnimočný hráč s rekordnými reklamnými príjmami. Na 8. priečke sa nachádza Karim Benzema. 104 miliónov. Veľký plat v Saudskej Arábii a globálne spolupráce. 7. pozíciu zaujal Juan Soto. 114 miliónov. Gigantická MLB zmluva a rastúci vplyv v reklame. 6. miesto LeBron James. 134 miliónov. Šport, filmy, vlastné značky a silný marketing. 5. miesto si vyslúžil Lionel Messi. 135 miliónov. Plat z Inter Miami a masívne globálne partnerstvá. Na 4. pozícii skončil Dak Prescott. 137 miliónov. Najlepšie platený quarterback v histórii NFL. 3. miesto obsadil Tyson Fury. 146 miliónov. Mega zápasy a veľké príjmy z médií a Netflixu. Na 2. pozícii skončil Stephen Curry. 156 miliónov. Rekordná NBA zmluva a silné spolupráce so značkami, hlavne Under Armour. Na 1. mieste je Cristiano Ronaldo. 275 miliónov. Šialený plat a bonusy v Saudskej Arábii a obrovské príjmy od reklamných partnerov, najmä od Nike a Herbalife.